osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Komárno. Pravidelný odchod 15 hodín 10 minút. Príde na kolej 1. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Komárno. Pravidelný odchod 15 hodín 10 minút. Prichádza na kolej 1. Stanica Dunajská streda. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Komárno. Pravidelný odchod 15 hodín 10 minút. Prišiel na kolej 1. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Komárno. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava, hlavná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 50 minút, bude meškať asi 30 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava, hlavná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 50 minút, bude meškať asi 30 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 16 hodín 7 minút, bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 16 hodín 7 minút, príde na kolej 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 16 hodín 7 minút, prichádza na kolej 2. Stanica Dunajská streda. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 16 hodín 7 minút, prišiel na kolej 2. Vlak tú jazdu končí. Prosíme, vystúpte.